V našom štúdiu je nový host dnešného relaxu, je to pani Lucia Lackovičová. Lucka, pekný deň, dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte. My sa budeme rozprávať o cene Fantázie 2013. Áno. A možno to už niekto zaregistroval, niečomu to hovorí, ale sú určite mnohí ľudia, ktorí si povedia, to znie zaujímavo, o čo ide. No, je to už 11. ročník, takže pevne verím, že už to niekto zaregistroval. A napriek tomu by som určite bola radšej, keby to zaregistrovalo ešte širšie množstvo ľudí. A jedná sa o súťaž, ktorá je určená vlastne amatérskym slovenským autorom, ktorí sa zaoberajú alebo zaujímajú ich žánre, ako je sci-fi, fantasy a horor. Takže to sú ľudia, ktorí majú dar reči, dar písma, vedia písať a majú aj veľkú fantáziu, pretože na takéto príbehy fantázia je určite potrebná. Vy ste spomínali, že ide o 11. ročník, už ste priniesli k nám do štúdia aj ukázať nejaké zborníky z predchádzajúcich ročníkov. Povedzte mi takú skrátke takú genézu takej súťaže, kedy sa vyhlasuje, kto sa môže prihlásiť, aké sú podmienky, vekové kategórie, rozsah možno napísaného diela. No, prihlásiť sa môžete v podstate na začiatku na jar, na začiatku leta. Momentálna fáza je už taká, že tento ročník je viac menej už s prihlasovaním uzavretý a dokonca už onedlho bude uzavreté aj priamo teda finalisti budú uzavretí a budú vyhlásení. Tí finalisti budú vyhlásení 12.9., teda v septembri, v jednom veľkom knihkupectve slovenskom na Obchodnej ulici, takže v rámci neho prebehne teda priamo ten event, kde sa dozvedia tí, ktorí sa zapojili, kto z nich teda patrí medzi tých 5 hlavných finalistov. Víťaze sa ešte nedozvedia. Čiže ešte to nevedia, Ešte to bude to také nevedia, milé ani prekvapenie. to, Lucia, ale predpokladám, že teda tie hotové diela idú na posúdenie akejsi odbornej porote, alebo teda určite má táto porota zaujímavé zloženie, keďže musia posudzovať aj nápad, aj možno štilistiku, aj vôbec presne ten dar reči. Takže môžeme prezradiť aspoň ten, kto rozhodoval? Tento rok rozhodoval Marius Kopčaj, Jozef Girovský, Juraj Lorinc, Aňa Ostrihoňová, v porote som bola aj ja tento rok. Rozhodovanie bolo pomerne komplikované. Niektoré texty boli naozaj veľmi kreatívne, niektoré ma prekvapili tým, aké boli neuveriteľne dobré. Naopak ďalšie ma prekvapili skôr možno nejakou takou infantilnosťou, ktorá z nich nejak sršala. Ale je to možno aj preto, lebo tie diela môže napísať a zaslať hocikto. Nie je tam nejaká veková kategória. Môže sa zúčastniť dieťa, môže sa zúčastniť starší človek, ale je to určené najmä amatérskym autorom. Áno, to znamená, že teda ktokoľvek má chuť niečo podobné si napísať a má asi nejakú emóciu, ktorá sa týka toho fantazína, pretože tá je tam určite veľmi potrebná, tak si to môže vyskúšať. Nemáte teda vekové kategórie, nie je obmedzenie, ani minimálny vek, ani maximálny vek. Toto nie je obmedzenie. Ale predpokladám, že to dielko, poviedka, alebo fejton, alebo možno úvaha, alebo esej, neviem, čo to je. Je to poviedka. Je to poviedka, takže má asi stanovenú nejakú teda minimálny počet strán, alebo naopak maximálny počet strán? No, je tam rozsah tých 45 000 znakov. Ten rozsah sa na tento rok skracoval a predtým to bolo okolo 30 normostrán, teraz to už vychádza teda menej. A taktiež sa skracovala aj možnosť zasielania poviedok do súťaže. Predtým to mohol autor zaslať až 2 poviedky, teraz môže zasielať iba 1. Čiže on už bude takou predporotou, predskokanom poroty a musí sám uvážiť, ktorá je lepšia. Tak, mal by si vybrať tú najlepšiu, tú, ktorú najviac vyšperkoval. Vy ste spomínali teda, že ste takisto členkou poroty. Sú teda poviedky, ktoré ste možno prečítali, dá sa povedať, že na jeden hlt, že vás nepustili a potom ste sa museli samozrejme niektoré dielka možno aj trošku, nechcem povedať, že donútiť, prečítať, ale že až tak vás nezaujali? Bolo to presne tak. Niektoré som zjedla doslova do písmena a niektoré som musela teda veľmi tvrdo prekúsavať. Ja keď sa mi kniha alebo dielo nepáči, tak ju odkladám. Áno. No a niektoré tie poviedky boli skutočne trápením, ale niektoré naopak, niektoré sa dali prečítať úplne na jeden lúsk a
išlo to veľmi dobre. A som prekvapená, koľko ľudí vie vynikajúco písať, skutočne vynikajúco. To sú amatéri, ktorí nemajú, dajme tomu, žiadne skúsenosti a píšu naozaj skvelo. Takže... Dokážu asi správne cítiť a žiť v tom svete fantázie. Asi si ho nejak vytvoria. Trošku aj toho hororu, že je to o to zaujímavejšie a je to možno pre nich aj nejaká terapia, pretože vieme, že aj písanie je istým druhom terapie. Nechceme v žiadnom prípade naznačiť teda ani vek, ani pohlavie ľudí, ktorí sa dostali do tej finálovej päťky, ale vy ako členka poroty máte teda prehľad. A keby sme trošku chceli kategorizovať, tak mám na mysli, najviac bolo, ja neviem, kategória mužov okolo 30-ky, alebo naopak boli to ženy okolo 45-ky, alebo boli to deti, tínedžeri. Máme to aspoň takto nejako zosumarizované? Vieme povedať, koho to z sci-fi teda najviac zaujíma? Ja to viem možno posúdiť na základe tých textov, ktoré som čítala. Z tých niektorých textov sršala práve tá nevyspelosť a možno práve ten tínedžerský vek. Napriek tomu tam bol jeden text, ktorý som ohodnotila veľmi vysoko a dozvedela som sa, že ho napísalo 14-ročné dieťa. Takže pre mňa ešte teda dieťa. Áno, určite áno. Ale je to naozaj neuveriteľné. No. Neviem ohodnotiť, koľko presne bolo, dajme tomu, tých ľudí okolo 30-ky, koľko bolo skôr tých mladších, ale také základné štatistiky sa myslím, že dozvedia aj návštevníci, ktorí prídu na vyhlasovanie finalistov. A tam budú pozvaní, myslím si, že ľudia teda, ktorí prispeli svojimi poviedkami. Áno, dúfam, že prídu mnohí z nich, príde celá petica porodcov, tak dúfame, že od niektorých, ktorých sme ohodnotili zle, tak nedostaneme od nich nejakú negatívnu spätnú väzbu. Určite nie, lebo ja si myslím, že človek, ktorý má to písanie nejako ako chtíč, alebo niečo by chcel v ňom dosiahnuť, a tá konštruktívna kritika ho určite posunie nejakým spôsobom malo dopredu. By to tak byť. Áno, aj keď určite každý z nás je trošku ješitný, a keď sa... Autori sú obzvlášť ješitní. Keď sú spokojní odborníci s našim dielom, tak sme možno chvíľočku nahnevaní, ale potom nám to všetko prejde rozumom a všetko je určite v poriadku. Čo taký, potom bude teda finálová peťka, potom bude jeden víťaz, alebo tá finálová peťka, to už sú víťazi. No, v podstate už teraz sú víťazi, že prešli tým sitom, bolo 138 poviedok, takže ak zaujme petica poviedok, tak už to je dôkaz toho, že tie poviedky sú dobré. To je veľká selekcia. Tieto poviedky budú vlastne publikované na stránke známeho slovenského denníka, kde prebehne hlasovanie čitateľov. A čitatelia z nich vyberú vlastne toho konkrétneho výhercu, toho jediného finalistu, ktorý sa im bude najviac páčiť. Je tam tá selekcia toho, že nebude to úplne teda akákoľvek poviedka, je tam tá selekcia poroty, ktorí vyberú tých 5 poviedok, ktorí mali garantovať určitú kvalitu a z nich už vyberú čitatelia. No, to ste si dobre vymysleli, lebo tá najťažšia fáza bude možno na čitateľoch takých z ľudu, ale určite nie, pretože čím viac hlav, tým viac názorov a tým viac možno aj rozumu, ako sa hovorí. Takže uvidíme, kto bude mať to šťastie tento rok, lebo je to možno trošičku aj o šťastie, aj o tom, ako vie človek zaujať. A posledná otázka, Luci, sú to ľudia, ktorí sa vracajú? Mám na mysli, že ak neúspeli jeden rok, neodradí ich to a máte človeka alebo spisovateľa amatérskeho, ale predsa spisovateľa, ktorý sa každý jeden rok z tých 11 zúčastnil? Tak toto naozaj neviem povedať úplne zodpovedne, že by sa niekto prihlásil každý jeden rok, ale viem, že sú tam ľudia, ktorých to baví a ktorí sa hlásia pravidelne. Možno s nejakými obmenami, niektorý ročník vynechajú a keď im príde slina alebo niečo napíšu, tak zašľú a niektorí sú veľmi snaživí. Tak držia si ten svoj štandard a idú. Super. Takže ja sa teším sama na 12. septembra, som zvedavá teda. A kedy budú tie celkové výsledky? Koľko budú mať možnosť teda tí čitatelia toho nemenovaného denníka? V tom denníku budú hlasovať približne do konca septembra a výsledky úplne tie základné finálové a jednotlivých podcien, ktoré sa nachádzajú v rámci teda ceny fantázie, budú vyhlásené na výstave Bibliotéka, ktorá bude na jeseň. Lucia, myslím si, že je to zaujímavé a určite to zaujalo aj našich televíznych divákov a my by sme sa takto mohli trošku dohodnúť, že teda ak už bude víťaz, ten jeden, number one, tak by ste spolu mohli k nám prísť a predstavili by sme ho a možno by sme práve jeho ako autora vyspovedali a bolo by to by bolo fajn, určite zaujímavé. Ak nebude veľmi hamblivý. Dobre, nevadí, bude mať takú šikovnú speakerku vedľa seba, ako ste vy. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, teším sa z toho naozaj. No a my budeme pokračovať, ale opäť až po pesničke.